Snehulienka zomiela. Nie, iba zaspáva. Snehulienka nikdy nezomrie. Iba zaspáva. Dobre? Zaspala tvrdo. Zaspáva tvrdo a zobudí ju čo? Musí ju poboskať. Bola raz jedna princezna nebola a palác, v ktorom vraj skutočne žila. Na druhej strane rieky, ktoráže to bola, vám už dnes, deti, nepoviem, a či vôbec bola, tiež nie, nestál palác, najmenší zo všetkých, aký kedy ľudské oko uvidelo. Všetko v ňom bolo malinké a jemnunké, a to natoľko, že každá jedna noha, ktorá doň vstúpila, triasla sa vopred skazou, ktorú by si mohla privolať, a to čo len jemnunkým dýchaním alebo pohybom pri návšteve princeznej a kráľa v ňom. Pán kráľ, známy ako kedysi bol, a jeho dcéra nebola, boli veľmi obľúbení v celom kráľovstve po celé roky žitia a existencie detí tohto sveta. Ako však čas plynul a plynul, kráľ zostarol a kráľovna, budem navždy, prevzala žezlo na tróne. Podaní boli stratení, zmetení a v strachu pobehovali celým kráľovstvom v očakávaniach, že nad celým ich šťastím a rozhodnou rukou padol navždy Damoklov meč. Aké bolo ale ich prekvapenie, keď od prvého rána zmeny, ktorá bola netradičná, začali veci fungovať oveľa lepšie. Poriadok, bytie a žitie sa stalo chlebom denným. Dievčatko slabé, čisté, ženou s plným vedením. Tak budem navždy kráľovala a dievčatko si premenovala. Z nebola sa stalo žitie, čo poznačilo mužské bytie. Krásne dievčatko rástlo, silnelo, v očiach ľudu sa stalo symbolom kvetu, čo nocou hlávku síce skloní, by ráno rozkvitlo zas a znova a svojou vôňou osviežovalo svoj priestor a skrášľovalo všetko, kam vkročí. Tvoje meno, dievčatko milé, je to, čo nosíš v mene svojho poznania? Len nálepky akejsi. To, čo odlíši navždy ťa od iných. Skutočnosť je však taká, že princeznou byť nestačí. A kráľovať môže aj žena. Nezabudni na to,